Japonci majú alobalové guličky, ale ja si pamätám ako dieťa, keď dospelí hovorili, že sa leskneš ako psie gule. Prepáč, je to tak, nie? Tak ty si psíčkárka, no. Ja mám kastrovaného psa, takže neviem, dobre, no ale... neviem to posúdiť, ale to sa hovorilo, no áno. A ešte, a že prečo sa leskalo, prepáč, no. Ale však to je normálne, zvieratá sú nevinné. No. To vie, že prečo si pes líže tie gule? Olga, čo si to začala za tému? Lebo si môže. No, dobre, no.